Najväčšou chybou, ktorú dnes môžeš vidieť je, že ľudia podceňujú technologický pokrok. Napriek tomu, že žijú v bezprecedentne technologickom svete, v ktorom kapacita AI rastie tempom 10-násobku každých 6 mesiacov, kde fabrika v Číne robí 1 000 000 aut ročne s 95% automatizáciou v cykloch 40 sekúnd, v ktorom si môžeš ľahko tipnúť, že ďalšia generácia tovární pôjde tak na 98. Video z 2020, na ktorom by auto zrazilo chodcov, nebyť práce týmu Tesly. Automatické núdzové brzdenie je štandardom v každej Tesle, funguje aj keď nie je aktivovaný autopilot alebo FSD a poteší blízkych každého výhercu Darwinovej ceny, ktorý nepozeral cez cestu. V minulom roku kumulatívne postavila 5 miliónov robotov, teda aut, záleží na tvojom porozumení technológie. Z toho 1 milión už skenuje cesty v Európe. Postavila 20. milióntu baterku vlastného dizajnu. V Berlíne a Texase dosiahla tempo produkcie, ktoré by bežnému smrteľníkovi vyzulo papuče. Továreň v Šanghaji dosiahla strop svojej kapacity. Nainštalovala vyše 11 000 nových nabíjačiek a celosvetovo ich má viac ako George z Vratov deja. Ohlasila továreň na auta v Mehiku a fabriku na Megapeky v Šanghaji. Model S na Nürburgringu prekonal vlastný rekord o 8 sekúnd. Tesly boli hodnotené výrobou ako najamerickejšie auta. Model Y sa stal najpredávanejším autom planéty. Väčšina výrobcov prešla IQ testom a pridala sa ku štandardu nabíjačiek Tesly. And charging system. But at Ford, we have no ambition to go into the power industry and energy storage. So for us, this is a really important thing for our country. And Ford. Yeah. Aj keď niektorým test trvalo 7 mesiacov dlhšie. Rozbehla inštalácie Powerwallov v 4 ďalších krajinách a globálne ich nasadila vyše 500 000. Prišla s ďalšou generáciou Powerwallu. Chránila 13 miliónov domácností pred výpadkami. Spustila predaj upgradenutého modelu 3 v Európe a Ázii. Do drahšieho peračníka hodila 2 nové pastelky. Doručila prvé Cybertrucky, odhalila ďalšiu generáciu Optimusa. A v tomto roku bude pokračovať v akcelerácii tranzície sveta na obnoviteľné zdroje energie. Ak si mal produktívnejší rok, môžeš sa pochváliť v komente alebo zdieľať svoj názor z článku o tom, aká je Tesla pijavica. Predaj spaľovákov mal svoj vrchol tak 7 rokov dozadu. A tradičné automobilky sú ohľadom elektromobilov rezervované, zatiaľ čo na jeden elektromobil existujú 2 milióny rezervácií. Od autonómie, všeobecnej umelej inteligencie, pokročilých čipov v mozgu, medziplanetárnych rakiet a humanoidných robotov na všetko nás delí 6 rokov. Tesla je výrobcom energie, okrem iného čerpacou stanicou, dílerom aut, servisom, výrobcom aut a šoférom. Do konca dekády ostáva 60%.